told them to pay ransom, not try to rescue. Now we have to kill you to show them we keep our word. No! إنه مستيقظ إذا. فك وثاقه يا عبدول. Hello, Captain. You bastard! You didn't have to kill him! I did. You forced me to. You and your government. Maybe when they find his mutilated body, they will stop this nonsense and pay the ransom. So what he tell you about me? What? Who? Cobra. He warned you about me, didn't he? But it doesn't matter. It's too late for you. Now what I need to know is, what else is your government planning? What do you know about Jabir? Jabir? I don't know what you're talking about. That's what they always say. If you will change your mind, you will talk. راقبوا هذا الرجل. سأحضر حفيظ. To čo bolo? Chcel ma tu rozkobať? Gotta get out of here. And better keep quiet though. No, každopádne vás tu vítam. U mojho videa. Krabice, dobre. Niektorá má romantické večer so svičkami. Počkaj, budem James Bond. A samozrejme vás tu vítam u druhého partu Terrorist Takedown 2 US Navy Seals. Bože. Ale no tak, oni ma zbadali. Au. Au. Zober tento shit. Pane Bože, to je nepresná zbraň. To je snáď horšie ako Uzi. Môže to vybuchnúť? Umrel si, čo? Aj ty si umrel, čo? A ja som sa tak snažil potichu. Tak, daj mi AKSU. Ja som sa snažil tak poticho, no on... Ja som sa mal asi hneď schovať. A nie tam čakať. Zober to miesto tohto nábojov je málo, takže... Nič, ja idem tadiaľ. Idem tadiaľ, áno. Tak, vylez. Vylezaj tadiaľ. Budem ti vďačný. No. A už nejdeme nikde. Ty vole, on nevie prekročiť krabicu. No hurá. Počkaj, pištolkou. Si voľný, môžeš ísť. Aj vy ste voľní. Aj vy môžeš ísť. Ty si umrel, ty nie si voľný. Loading. Čiže saving. Až dám toto, pretože vyzerá, že budeme bojovať v tiesnených priestoroch. Rozbi to, no. Tak.
Je tam niekto vôbec? Teda akože je tam niekto, ale... To je dobrý pán. Teda prakticky civilista môžem povedať. Kde si ty, parchant? Tam si. Ha, vybuchni. Ja to zatvorím. Nič tu nebude fúčať. Ten civilista mi ale očividne ukradol zbranie. Ako sa dať dolu ten rebrík? Aha, už viem. Ten rebrík si teda nemám dať dolu. Ale ja to tu musím takto parkouristicky preskakať. OK, tak prvý pokus nevyšiel. Snaď vyjde druhý. Haha, ani druhý nevyšiel. Tak snaď vyjde Počkať, ja. To je pár, alebo čo to je? Boh vie. Toto vybuchne? Pane Bože. Tá guľka sa održala. Aha. A čo som spravil? Aha. Dobrá, ale to mi je tak trošku na prd, nie? Aha. Au, to ma zranilo. A dobre, idem aj tu. Aj taďal mám ísť asi. Shit, tam niekto je. Dobre. Akože zbranie neviac už? Fázi blbe. Nič. Okej. Umri. No vidíš, dobrý chlapec. Granáty? Prečo nie? A keď ja granáty nevyužívam? Ja granáty prakticky nevyužívam skoro v žiadnej hre. To sme tu. Saving checkpoint. Tak. To je niečo. Ops. Mám taký pocit, že už nebudem mať čo pozerať. Pane Bože. Nechcem nič hovoriť, ale to bol dosť chabý výbuch. Zatvor to. Ty si mŕtvý? Očividne áno. Granáty. Lampa. Šetríme elektrinou, nie? Shit, aha, to som tu. Oni po mne stredajú. Tam je ešte jedna, ja ťa vidím. To je ten problém, že aj ty ma vidíš. Ja som sa bugol, prečo nie? Jak ma môže trafiť, keď som skrytý za stenou? Moonwalk. Čakať? Čo? Chytaj. Shit. OK, to sa nevydarilo.
No. No to sa nie je pravda. Počkaj, to rozbijem týmto šitom. Tak. Mne to niekto zase zavrel. A mne sa to rozlakovalo. Nie, shit. Veď prečo to tak laguje? Toto si zasveríme. Mne to laguje, mne sa to nepáči. Ja som vtedy tuto ešte nebol, že? A tu ani som netrebalo ísť. Tak ja si dám tento shit. Shit ako shit, preca. Nejdem taďal. Tak. Asi bude strich. No, nelaguj prosím ťa. No, super. Úplne uchvatné. Laptop? Ja som zobral si laptop. On ma chcel zabiť stoličkou. Tak to je nepresná správna teda. Prestrelí to asi nie. Celý zásobník na jedného vystreľať. Au. No. A dosť. Strich. Takže povypínal som nepotrebné programy, snáď už to pôjde. Pane Bože, ani som si to nevšimol. Počkaj, tu bol tento tu týpek, a on nič nemá. Nič nevadí. Ja berem veci cez skriňu. Aha, okej. Daj, nie. Počkaj, miesto tohto šitu to vymeň. Tak. Chladnička nič. Počkaj, daj mi toto. Prosím ťa, no. Saving checkpoint. A ja viem, kde sme. Jasné, my sme tu, takže musíme prejsť taďal. A pôjdem zase taďal, ale pôjdem iným smerom. Čo tam vlastne praví? Escape from Salim Base. No tak Salim sa nie prejsť cez držku, jak tak pozerám. Wow. Zaujímavá chodba. Takže môžeme sa krásne vrátiť. Ježišmária. Ja sa asi nemal strieľať do potruby, v ktorých neviem čo je. Slnko. Pane Bože. No nič, idem hore. Teraz už by tu teoreticky nemal nikto byť. Hopni. Tak. A samozrejme tá teoretika v tejto hre je dosť blbá. Zober to. Aj to zober. Tak, saving checkpoint. A vidím tu nemoc priateľné schodisko pre teba. No, niekto? Prečo tak dlho prebíja tú zbraň? Tak. Som zabil. Čo tu máte? Tento šit nechcem, to si nechaj.
si nechaj to. Si možno zoberiem. Super fyziku tu majú. Au, au. Okej. Nie, au. Ja ťa zabijem týmto. Nie týmto. No tak čakal som, že ostaneš tam, ale to nevadí. Toto veľa rýchlejšie prebije. Save checkpoint. Tie checkpointy sú tu nejak veľa. Nie, že by som sa hádal, ale si myslím, že ich tu je zbytočne dosť. Niekto tu po mne hádže pneumatiky. Alebo, no jasné, pneumatiky. Hej ty, neháč po mne pneumatiky, to sa nerobí. A to si ty. Po mne pneumatiky nikto hádzať nebude. Tak, prebijem. Super zbraň. Tak. Môžem aj sodiť? Hoho. To by mi ako malo ubližiť aj. No aj keď pneumatika sama od sebe je celkom ťažká. Ale keby ju dá s diskom, tak to už je niečo iné. Tam je kladka, nie? Tak ničím ďalej. Kúk, chlapci. Ohoho. Tak to bolo kruté. Najprv som ho zastrelil a potom na neho ešte spadli horiace dosky. Nič? Musí sa poškrabať. A tam niekto je. Ja som ho videl. Ja začnem využívať viacej granáty. A bol tu niekto, no? Aj keď nie tu, kde som si predstavoval, že bude. A to nevadí. Umrel tak či tak. Tak, zase saving checkpoint. Na hrách nemám rád toto, pretože oni by, keby sa necháte po keby ich necháte po sebe strieľať, tak na vás vystreľujú dokopy aj 15 zásobníkov ako nič. Ale keď vy mu zoberete tú zbraň, tak máte jeden zásobník. Pane Bože, jak držal tú zbraň. Nepoviem, keby je v kryte. Ty čo sám ležíš? Pane Bože, sme vo vojne. To sa neleží. Ja som vedel, že to dať budeš, pretože nie si moc beťar. Musíš byť beťar ako ja. Vrtuľník? Dvaja. OK. Tak som myslel, že z neho vyskočia minimálne boh vie koľkí ľudia. Aj to sú naši. Tu ste vy špinavci. Akože to nie je samozrejme. Zbraň som zobral. I'll be damned. How'd you know where to find me? You won't believe it. It was Coburn. Coburn? He called up the colonel. Looks like his info, it saved your ass, man. Damn, what is he up to? Doesn't matter anyway. Let's see if his headset still works. Colonel, do you copy? Captain, report. What's been happening out there? Colonel, it was Salim. He's involved with the kidnappers. I saw them kill one of the hostages. Damn it. Well, they think we're gonna give up. Captain, did you find out anything about the other hostages? Nothing, sir, but he did mention somebody named Jabir. He seemed worried we might know something about this Jabir. Jabir? Shit. He's a major kingpin in his Candaria. Controls the black market there. So he's behind this. I wouldn't mind visiting this Jabir, Colonel. I think that might be helpful. And visit him you will. Hurry, Captain. Return to base. Tomorrow we'll go after the bastard and get our people back. OK. Tak dáme si ešte jednu misiu. Loadinguj. A bigger boss. Väčší boss? OK, prečo nie?
Hohoho, MP5 s tubičom. Nie, že by to bolo boh vie čo, MP5 osobne nemám rád, ale s tubičom mám rád. Všetky zbranie. Nie. V CS-ku M4 nemám rád s tubičom. Grkol som si. Pištolku prečo nemám s tubičom? Počkaj, potichu. Aha. A však tu hovno vidno. Tak očividne tam musím ísť. Tak počkaj, si to obhľadnem. Tu je jeden, ja tam ukazujem prstom, snáď to vidíte. Tu je jeden, tam je druhý. A možno vidím tretieho tam, ale nie som si istý. Na nič. A streľať nič? What the What the fuck? Hej, streľaj. Mne sa to buglo. Nič, ani mení zbranie. Tak ja to spravím takto. Load game. Autosave. A bigger bay. Pause. Tak. No teraz je streľať. Dokonca dávky to streľa. Nemám rád dávky. Tak. Shit. Ja si zoberiem zbranie. Pretože určite munície nebude dosť. Ja som to asi celkom spravil na prd. Ja by som asi tajný agent nemohol byť, pretože pozerám, že... Bum, do skrinčky. Bum, do skrinky. Otvoriť nič? Nič. To sú kľúče. 2D kľúče. Okej. Šip. No si normálny, chcel si ma zabiť asi. Holy shit. Díky, to si vymyslel. No tak prakticky si to celkom vymyslel, ale... Umri už. On sa ešte postaví. Na. Ja sa s vami nebudem kašľať. Pane Bože, koľko dier. Kuk, nikto? Ja. Nič, okej. Skrinke nič. Tak týmito dvermi sa tam nedostaneme. Tak im späť a ideme ešte vyššie. Ja sa budem pokúšať dávať headshoty, ale pri mojom grambľavom mierení to nie je vždy tak ľahké. Tak ty si to teda vymyslel. Ty si sa chcel skryť? No to si zo mňa robí srandu. Fakt. To odznoval všetko celé? No, super. No nič, ja dojdem po najbližší checkpoint a to ukončím.
Ešte jeden by ma tu prísť, áno. Ja si ťa pamätám. Jak to preskočil. Tak, zober to. No, ty vyhodíš MP5. Hej. Tak ale na to... No to si robíš srandu. Kde je tá MP5? Ja chcem MP5. Ja. Dobre, tak pôjdem s 2 šitmi. Dobre, no nič, ja to ukončím, preto. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte palec nahoru a vrom, mother... Damn it! Vrom, motherfucker! No nič, čau.